Mária Bartusová patrí medzi umelkyne sochárky a v rámci nejakého sochárskeho kontextu na Slovensku je veľmi významné zastúpenie. Môžeme povedať, že v rámci nejakého sochárstva alebo objavovania sochárstva tej strednej Európy alebo ženského sochárstva, tak Mária Bartusová patrí medzi vývozný artikel. V zbierke Východoslovenskej galérie sa nachádza 16 diel od Márie Bartusovej a je to vlastne najväčšie zastúpenie a diel tejto umelkyne vo verejných inštitúciách na Slovensku. Dívame sa na malý škrupinový relief. Je to dielo, ktoré patrí medzi v podstate ako keby také najvzácnejšie diela, ktoré máme v zbierke. Je to aj z toho dôvodu, že patrí to do série krehkých diel zo sádry. Okrem sadrových diel, ktoré patria ako keby medzi tie najvzácnejšie, tak máme mnoho aj bronzových a menších plastík, ktoré sú tiež veľmi cenené. Okrem komorných plastík, alebo respektíve tej ateliérovej tvorby, realizovala aj mnoho diel vo verejnom priestore. Košice sú naozaj veľmi bohaté na to zastúpenie vo verejnom priestore. Toto je jediné exponované dielo, ktoré sa nachádza v nejakom živšom verejnom priestore. Toto máme v podstate veľmi silné dielo pri krematóriu, ale tak rozumieme tomu, že vlastne ku krematóriu sa nechodí na dennej báze. Proste je to veľmi špecifické príležitosti na to, má človek, aby tam išiel a prišiel do styku s tým dielom. A ďalšie dielo, ktoré mám a v podstate v internáte, na Jedlíkovej, kde je to v podstate atrium neprístupné verejnosti. A teda ja by som povedal, že Bartusové dielo je veľmi taký tichý príspevok v meste, ako veľmi silný, ale tichučký. Oproti všetkým ostatným exponovaným autorom, ktorí sa početnejšie vyskytujú v meste, taká podobnosť, ktorú vnímam medzi týmto dielom a na Jedlíkovej, ona mala v podstate také dve prístupy, ktoré akože aplikovala v tvorbe vo verejnom priestore. Vidíme, že v podstate podstavu tvorí nejaký prírodný materiál, je to v podstate kameň, ktorý si na výnimku doniesla statier a tá nadstavba na tomto, ten organický tvar bol v podstate je jedinečná technika, kedy odlievala do hydrometeorologických balónov sádru a na základe toho potom generovala tieto odliadky. A ešte možno taký zaujímavý detail, bol trošku problém pri osadení toho organického celku na vrch a keď sa pozrieme zo spodu, tak vidíme, že tam museli pridať jeden kameň, ktorý to drží celé pokope. To, že sa bude konať výstava Márie Bartusovej v Tate Modern, nám bolo oznámené už myslím v roku 2018. Plánovaný termín výstavy bol v roku 2020, ale žiaľ Bohu kvôli covidu sa výstava posúvala a vlastne aj každým posunom termínovým sa v podstate zmenšovala, pretože sa zmenšovali budžety a bolo to treba nejak celé prenastaviť. Tá komunikácia tým pádom State Modern trvala už od toho roku 2019. Prebiehalo to štandardne, myslím si, že aj na východnom Slovensku alebo na Slovensku alebo v krajinách, kde nie je taký veľký trh s tým umením alebo tá umelecká prevádzka nie je ešte na takej vysokej úrovni. Myslím si, že sme boli úplne dobrým partnerom. V podstate tie štandardy spolupráce majú nejaké medzinárodné parametre, čiže tá spolupráca prebiehala takým spôsobom, že sa vlastne riešila tá a výpožička, myslím, že sa tam menili nejaké počty diel kvôli tomu, že tá výstava sa zmenšovala. A potom samozrejme za Východoslovenskú galériu išiel s dielami kuriér a kurátor Miro Kleban, ktorý vlastne počas toho celého procesu inštalácie bol prítomný a mohol vidieť aj celý ten proces aj vlastne sa stretnúť s tými kurátormi aj s celým tímom Tate. Kurátorka State Modern a spolu aj s kolegami, napríklad Simonom Grantom, ktorý vybral dielo na túto výstavu. Simon Grant je šéf editor magazínu Tate, čiže boli tu na návšteve a boli si pozrieť najprv ako keby aj tu ten veľký kovový relief, ktorý chvíľu aj uvažovali nad tým, že možno, že by mohol byť súčasťou tej výstavy, aspoň podľa tých informácií, ktoré mám. A potom samozrejme bola návšteva v depozitári, kde si museli pozrieť aj v akom stave sú tie diela, akým spôsobom to treba prevážať, pretože tá sádra naozaj degraduje a vždy pri každom presunie alebo inštalácii ako keby s nej snieží. Je to proste dielo, ktoré je veľmi krehké a keď sa raz rozbije, tak sa už nezloží. Myslím si, že bude veľmi zaujímavé sledovať, ako po výstave v Tate a bude nasledovať tá cesta. Už teraz vieme, že bude vlastne repríza tejto výstavy v Salzburgu, takže
Okrem toho, že sa výstava v Tate predĺžila, lebo je o ňu záujem, tak vlastne potom tu je ďalej do Salzburgu. Je to určite zaujímavý pocit, v podstate si uvedomiť, že v takej inštitúcii umenia, jak je Tate, sa ocitne niečo, okolo čoho človek chodí každý deň, hej, na dennej báze. No v podstate doteraz to boli témy, ktoré boli neznáme aj pre ľudí vlastne tu na. A veľmi si cením, že sa to dostáva do povedomia, že o tom začíname hovoriť, že sa v podstate aj keď posmrtne dostáva autorke uznanie, ktoré zaslúžene patrí.